Sme u mojej babičky v Prešove, hej. Takéto ona má oltáriky. A to je môj brat so švagrinou. To je Robert s titulom bratranec. Ďalší bratranec. A toto je môj nebohý detko a újo. Takéto figurky, to všetko zdedíme, všetko naše bude. Krásne figurky. Byt u babičky, tam je Ježiš Kristus v Getsemanskej záhrade. No a moja babka tu s mojou mamou. Ráno som už bola v kostele, prišla z kostela, navarila polievky, pašírky, poľaďu pekla, zemiačky. Najedla som sa, pomyla riady, pomodlila som sa ošpurchovala. Hlavu vyfúkala kus. Toto do sebe som, idem do vyvážu som tak, bo čiste som mala. Tak som košu dala a toto. To furt robím. A to teraz som všetko porobila, som sa mu modlila už. Mi krinkala hlava, čo myslím, že nedomodlím, ale ja musím domodliť, bo včera som sa nemodlila. Da, toto som sa namodlila. Такой, наjedla som sa prvé, bo som myslím, daj budem ja skoro jesť. A tak byv, a teraz pred všetko som sa. Zrobiť taneček taký kus. Je? Або пасírku zemiaky. Uhorku zrobím. Nie. Ani pasírku nechceš? Chceš jeden? No. Taký pevnice nechceš, Želko? A hroznový nechceš? Kapučino? Такий от денник колекцію не потрібно. Там м'ясо не так, як воно було вперед, щоб не мірило. Ja себе наварим. Я не chcem také ďabánky, čo kupujú. Či nechceš to? Nie, som kúpila. Nechceš? Či nechceš? To by som si dala. Dobrú noc. Ahoj. Dobrú noc. Pani moja, ľúbim vás. Šťastný som, jak mladý princ.